Pred 20 rokmi maturovali na strednom odbornom učilišti drevárskom v Žarnovici poprvýkrát maturanti v odbore umelecko-remeselné spracovanie dreva. Na konci školského roka usporiadali výstavu pod názvom Krása dreva. Prezentovali v nej svoje návrhy a práce, ako aj výrobky zhotovené počas praktických maturitných skúšok. Po roku sa iniciatíva opakovala. V roku 1999 nepôsobili študenti už len v úlohách vystavovateľov. Prostredníctvom svojej školskej televízie spracovali z podujatia filmový dokument so všetkým, čo k tomu patrí. Vyspovedali v ňom primátora mesta doktora Dušana Grégera a riaditeľov základných škôl magistra Milana Kotrého a doktora Jozefa Žiga. S výsledkami ich snaženia sa môžete teraz oboznámiť v našej relácii. Znovu nám odchýli talent, a schopnosti, ktoré na tejto strednej škole, ktorá sídli na území nášho mesta, skutočne sa realizujú a na tí študenti, ktorí už pomaly snáď budú aj končiť a končia, budú dokumentovať. Takže ďakujem strednému odbornému učilišti. Hlavne študenia odboru umelecko-remeselné spracovanie dreva, jednak prácami na teoretickom vyučovaní, ale na odbornom výcviku. Potom v podstate ukážkami jednotlivých maturitných prác tohto odboru umelecko-remeselné spracovanie dreva. Vernisáž druhého ročníka výstavy Krása dreva sa konala 15. júna 1999. Výstava bola inštalovaná v obradnej sieni mestského úradu v dnešnom Plienskom centre. Hostia a v nasledujúcich dňoch aj verejnosť si mohli pozrieť diela, ktoré študenti v odbore umelecko-remeselné spracúvanie dreva vytvorili počas školského roka, ako aj počas maturitných skúšok. Boli medzi nimi tiež práce, ocenené napríklad na festivale záujmovo-umeleckej činnosti v Liptovskom Hrádku či v stredoškolskej odbornej činnosti. Hitom výstavy boli výrobky, s ktorými sa žarnovickí stredoškoláci predstavili úspešne na výstave Učeň 99 v Trenčíne, a to hi-fi skrinka a dobové kreslo. Esteticky upravené darčekové koše, ako aj vkusne zabalené iné darčeky, predstavili maturanti v odbore obchodný pracovník. Výstavu doplňali kresby, rezby, makety či výrobky z hliny. Mali prísť skutočne na talent tých žiakov a nielen tých, ktorí tu dnes svoje práce vystavujú, ale všetkých tých, ktorí prídu po nich a ktorí v podstate v tom učebnom procese už sú aj. A popriať snáď aj tým, ktorí sa prídu sem pozrieť, až tá iskierka toho záujmu o to umelecké rezbárstvo, prípadne o obchodného pracovníka, im trošku čosi oživí, tak aby to skutočne cez tie prázdniny doladili, alebo ešte skôr teda, aby sa prihlásili na tie príjmacie skúšky, aby teda sa stali členmi tej veľkej rodiny, alebo nie až tak malej rodiny študentov a žiakov stredného odborného učilišťa drevárstva. Tak tomu pani riaditeľke prajem veľa úspechov. Ďakujem.
vás, môžem vás vyrušiť? Nech sa páči. Tak ja by som sa vás chcela opýtať, že aký máte názor všeobecne na takéto akcie? Na tieto akcie ja mám veľmi dobrý názor, pretože skutočne tomuto mestu sa môžu ukázať široká verejnosť už či v takýchto prácach umeleckých priamo zo škôl, alebo aj individuálne výstavy, ktoré robia, už či sú to vyšivkárske práce alebo nejaké výtvarné iné umelecké práce. Čiže ja veľmi rád, aj rád deti sem posielam, pretože oni majú potom určité vzory, určité také predlohy, potom podľa čoho pracujú aj v škole. Dobre, ďakujem vám. Aký máte názor na takéto podobné akcie? Už len tým, že toto je 20. výstava, ktorá sa koná v tejto obradnej sieni, tak si myslím, deklaruje to, že mám záujem. Keď som pred viac ako 4 rokmi kandidoval prvý raz na funkciu primátora, jednoznačne som deklaroval, že je potrebné ukázať všetkým občanom Žarnovice a nie len tým, že v Žarnovici sú ľudia, ktorí niečo vedia, dokážu a treba to aj prezentovať. Prezentovať na takýchto výstavách, ako je aj vaša zo Stredného odborného učilišťa drevárskeho. A aký máte konkrétny názor na túto akciu? No konkrétne táto akcia, si myslím, je už v poradí druhá. Minulý rok to bolo prvýkrát. Dokazuje to, že skutočne a talent, ktorý je v žiakoch Stredného odborného učilišťa drevárskeho, je obrovský, ale na druhej strane treba skutočne aj pochváliť pedagogických pracovníkov a majstrov odborného výcviku, pretože myslím si, tie niektoré nápady doľaďujú aj oni. Takže držím všetkým palce a prajem ešte veľa, veľa takýchto pekných prác. Ďakujeme veľmi pekne. No názor mám jednoznačný. Prezentujú sa tu proste veľmi pekné výrobky, dalo by sa povedať, vašich žiakov Stredného odborného učilišťa drevárskeho. A pokiaľ sa prezentujú takýmito výrobkami, verejnosť by to mala Žarnovická jednoznačne vidieť, že tu máme šikovné deti, aj na základných, aj na stredných školách samozrejme. A jednoznačne som za organizovanie takýchto výstav, pretože je to prezentácia mladých ľudí a mladí ľudia je pre všetkým budúcnosť našej krásnej malej slovenskej krajiny. A tieto výrobky hovoria o tom, že máme šikovných mladých ľudí, že vedia sa dobre učiť a že vedia aj priložiť ruku k tomu hmotnému dielu, ktoré tie výrobky tu vidíme. Tu. Veľmi sa mi to páči. A chystáte sa aj so svojimi žiakmi sem na výstavu? Samozrejme, už zajtra dám príkaz svojim pedagogickým pracovníkom, aby v rámci etickej občianskej výchovy navštívili túto peknú výstavu. A zajtra sám osobne s jednou triedou prídem sem na druhú hodinu, takže veľmi sa na to teším. Ďakujem vám pekne za rozhovor. Ďakujem.